Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim. Čaká nás ďalšie krátke video v podsérii TypeScript a kódy. Venujem sa tu tréningu nižších začiatočníkov. Čaká nás štvrtý level v kapitole čísla. Tento raz máme vytvoriť funkciu, ktorá tieto dve čísla videli. Takže bude očakávať dva číselné parametre a potom vráti tiež číslo a vráti výsledok toho delenia. Syntax je takáto, ako tu vidíme. Bez úvodzoviek, bez apostrofu, jednoducho ačko, dvojbodka číslo, čiarka, bčko, dvojbodka číslo.